Aha. Opa, jaj. Dvihni, aby neplakala. Eminka, dvihni babiku. Aha, babika plače. Babika plače. Utekaj babiku dať do postielky, nech spinka. A toto vieš dať? Poď, toto mamke dať, poď. Čo si sa udrela? Áno. Boli? Nie. Neboli. No pekne daj. Modrú. No pekne poukladaj. Jedno, druhé. Nie, na ruku. Aha. Vidím. Máš, áno. A teraz to poukladaj, kde to má byť. No daj jedno, páči, poukladaj to všetky. Koľko máš veľa? No. Koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Nejde, no. Nejde. 5. Koľko máš ročkov? Poď 2. Lukáško má 5. Luky má 5? 5. 1, 2, 3, 4. 5. A poukladaj pekne. Áno. 1, 2, 3. Opačne. Najprv žltá. Emka, opačne daj. Najprv žltú daj. Vyber si to. Vyber si to. Vyber. Aj tú druhú vyber. Ešte jednu. Vyber tú oranžovú. Vyber jednu. Tak. Daj najprv žltú. Emka, najprv žltá ide. Daj zelenú. Tak, teraz ide žltá. Žltá. Dobre. A ešte oranžová. Emi. Ešte oranžová. Oranžová. Super, krásne. Ešte jedna chyba, no. Nájdeš ju? Tam babiku daj spinkať. Čo? Čo je to, stonožka? Kde je? Kde? Nie. A povedz Lukáško. Lukinko. Lukinko. Povedz Lukinko. Lukáško, povedz pekne. Taťka? A kde je babka? Kde je babka? Čaute. Čaute, babka. Tak im zakýveš, áno? Babke. A kde je Sofi? Kde je Sofi? Papa? Tu je, není tu je. A ty sa ako voláš? Emka, áno.